Najväčšia predajňa podlahových krytí na Kysuciach Koberce Trend pre vás pripravilo výnimočnú akciu od 6. do 31. marca. Kusové koberce Karneval s cenovým zvýhodnením až 50%. V dňohu 8. do 14. marca všetky PVC so zľavami až 20%. Ponúkame vám tiež výpredaj garniží so zvýhodnením 10%, obliečky, osušky a uteráky taktiež za výhodnú cenu minus 10%. U nás tiež nájdete novú kolekciu bytových kobercov v šírke 5 až 4 metre len za 4,99 € za meter štvorcový. Pokračujeme vo výpredaji kusových a bytových kobercov a tiež laminátových podláh značky Klassen v hrúbke 8 a 7 mm s možnosťou pokladu. Najväčšiu predajňu kobercov a podlahových krytín nájdete na ulici Andreja Hlinku v areáli Pratexu Slovena.